Volám sa Miroslav Škadra, pochádzam z Tichovskej Breznice, trénujem v Novej Bani, za klub fitness Tabuku Kuzana, Nová Baňa. Mám 36 rokov, som ženatý a kulturistike sa venujem po návrate alebo dlhšie odmietie v tretím rokom. Asociácie kulturistiky fitness silového trojboja a súťažím za klub Nová Baňa. Sen získať ten titul. Pravdu povediac, od prvej chvíle som na tom pracoval. Najbližšie ciele je nominovácia na majstrovstvá sveta na jeseň, na Tatranskom pohári. Ak sa mi podarí mať adekvátnu formu, tak by som chcel reprezentovať znova Slovensko a Slovenskú asociáciu kulturistiky fitness silového trojboja. A na týchto majstrovstvách, samozrejme, sme na začiatku prípravy, budúcnosť ukáže, ako sa tá príprava bude vyvíjať. Podporujem viacero menších sponzorov. Spomenul by som firmu ZPH Pakra, Nová Baňa, autorizovaný servis produktov nemeckej spoločnosti. Ďalej je to Kadernícku Milka Nová Baňa, klub fitness Zuzana Tabo Nová Baňa a pre túto sezónu ma obliekla firma Hardliner SK, čo sa týka oblečenia, tam je ponúka komfortné oblečenie.